Ešte raz príjemný hokejový podvečer z Banskej Bystrice. Tretí zápas štvrťfinálovej série medzi Banskou Bystricou a Zvolenom na programe. Stav série vyrovnaný 1-1. Dnes sa teda bude hrať o to, kto sa ujme. Sa postupne rozbieha Banskobystričania v prvej príležitosti. Obranca Björkenci tam našiel dobrú pozíciu, ale ráma. No, v tejto chvíli Chaseberger, ale puk nezachytil. Ešte jedna strela, Rám inkasuje gól. Hra nebola ani prerušená. A Chaseberger otvára skore stretnutia. Banská Bystrica ide do vedenia po minúte a 7 sekundách prekonaný Robin Rám. Barani vyhrávajú 1-0. To bol excelentný úvod tohto zápasu. Už hneď od prvých minút tam boli dve šance. Björklund si dvakrát nakočil a medzi kruhy. Bráňo Kupka a šikovný teč práve jedličku pred brankovom priestore Zvolenčania blízko k tomu, aby dokázali rýchlo vyrovnať. Teraz sa však musia veľmi rýchlo vrátiť. Sa dokázal šikovne vyhnúť ešte Fossier. Fossierová prihrávka, Michaud, Fossier musel spracovať puk, Rám sa stihol presunúť, ešte Bačová príležitosť, tak poriadne dusia Zvolenčanov, ale tí môžu teraz vyraziť na opačnej strane. Prihrávka pre Krigera. Kriger vyrovnáva na 1-1. Tak ten úvod pokračuje. Famozný rýchly break, ktorý Zvolenčania zvládli a v tejto chvíli Banskobystrický zimný štadión stíchol, vynímajúc ten minisektor, ktorý majú Zvolenčania určený pre vlajkonosičov hostí. A tuto vidíme šance, obrovské šance, dorážky. Tam naozaj hráči Bystrice mali možno 3 čisté šance a vidíme, že stačí len menšie zaváhanie. Bača podbehol a toto zvládnutie tejto prihrávky 2-1, aj keď Bača ešte dočehoval ten puk. Stále Alex Vianský. Na opačnej strane si puk pýtal Cardwell, ešte dorážka Kabáča pred Ramovou bránou, to opäť horelo. Stále Chaseberger natiahol to naozaj diska, backhandový pokus, opäť tam Rám musel až na dvakrát kryť ten puk, ktorý mu ostal pod betonom. Posúva Osterbergovi, ten mu puk vrátil Kyle Osterberg z druhej vlny, Benningerma brána sa teraz už Mutván. Osterberg pred brankou Saracino, ktorý tam mal príležitosť si ten puk dokonca pristaviť, ešte Kotván. Prihrávka na Leskinena. No ale teraz Roa ostal na to sám. Chaseberger čaká na prihrávku. Björklund mu to poslal do čistej gólovej šance. Po ňom Bača a jeho ofenzívne chute, ktoré sú zreteľné. Michaudová prihrávka, takmer vlastný gól. Pod modrej to dotlačal Hain, ale tu si musí dať pozor Kultván, pretože Vesty Michaud je šikovný a dostal sa pred neho. Vesty Michaud si tam vypracoval gólovú príležitosť, ale neprepasíroval puk. Ešte je stále v hre, stojí v brankovisku pred Rámom, ani Kúbela ho nedokázal dvihnúť. Tu stal k opakovaným pokusom, zakončí teraz, manévruje s pukom, pásme nabil Fossierovi, nebola to marná strela, teraz Michaud spalil miliónovú šancu na jackpot. Tentokrát mu tam puk na čepril, kýky nepristal. A teraz príležitosť pre Zvolen, Osterberg posiela Viterov do vedenia. Zvolen vyhráva v Banskej Bystrici 2-1. Opäť akoby blesk z jasného neba po tom, čo Banskobystričania mali púk na okejkách v útočnom pásme. Prišli on rýchle vyvezenie, rýchla prihrávka na útočnú modrú čiaru. Osterberg si poradil s Ringerom. No, Banská hrala veľmi dobre oslabovku. Boli aktívni, napadali, chcel som za to veľmi pochváliť. Ringer teraz ustal súboj nervov, Hain pôjde na trestnú lavicu za zákrok. Ešte je tam uplácanie, ale celkom logické. Tam si to Peter Melcher s rastom oveľa nižší, ako Samohajn odniesol. Okamžite tam prišli reakcie spoluhráčov. Maroš Jedlička v pasovačke s Cardwellom. Benninger zariskoval, ale dokázal rozohrať Gábor. 3-2 situácia. Urbanek pred brankou. Tá prihrávka išla na Melchera, napätý, ale odrazený puk. Míňa. Ešte Bačová bojovnosť a teraz si Tamáši spravil priestor, mal tam Bionského, ktorý sa hnevá, že teraz nedostal puk na čepel. Fossier zavezol puk do pásma, stále výborne na Michauda, Michaud hľadá, komu by adresoval prihrávku a to bola šanca. Chaseberger, Urbánek, Berger pustil si puk medzi nohy, Bačik, opäť prihrávka na Urbánka, Bergerová ďalšia rana, opäť Rám vyšiel z tohto súboja víťazne. Teraz opäť príležitosť pre Gábora Ušiorovi. Gábor mal obrovskú šancu. Rám pôjde na trestnú lavicu, respektíve na miesto neho. Ešte príležitosť pre Urbánka. Ten padá po zákroku Saracína.
ale rozhodcovia ho nevracajú späť na trestnú lavicu. Naopak Sarasíno sa dostal do zakončenia pred Wenningera. Teraz vyhorať nemôže, ďalšia strela Tamášiho, ešte puk v hre. Elcher, Bačíková strela prepadla Rámovi, ale napokon mierila. Ktorého sa potrebovali hráči Banskej Bystrice zbaviť. No ale Leskinen s novým a už pred bránou Wenningera, ktorý sa po ňom opäť Bubela, Mišo si pýtal puk, stále Miloš Bubela skúsil zaskočiť, dráma, nebolo to márne. Komu by adresoval prihrávku Fossier, Fossierová strela, Rami vyrazil a dorážky sa Baranom nepodarili. Ešte si ho Matej dokázal sám dokorčulovať, poslal puk pred bránku a Vionsky spálil ďalšiu tutovku. Sarasíno prenechal Leskinenovi. Osterberg. Krieger rozčíhal pred brankou, Wenninger má puk. Musí si dať pozor s touto rozohrávkou, no a neurobil to ideálne, Fossier ho mohol vytrestať. Odstavený od puku, ale teraz výborne Bubela. Bubela si vylepšuje pozíciu, Rám pravým betonom kryje jeho strelu. A Kabáč vyráža dopredu. Kabáč sa vyhol Meliškovi, Kabáčová strela, ešte dorážka, Rám so stoickým pokojom. Kern je ten Mišo. Mišo skúsil takú ťažko predvídateľnú kľučku a Fossier opäť. Berger musel ísť do súboja, odrazený puk, Cardwell páli na bránu, tesne minul Rámovu.